Dobrý deň, prajem. Začali sme zberať cesnak, tak je ideálne urobiť o ňom nejaké video pre vás. Takže ak vás to zaujíma, jak pestujeme cesnak v ekológii, pokračujte v pozeraní. Takže dobrý deň, pozdravujem z ekofarmy Karlov Dvor. Akurát zberáme ozimný cesnak, odroda Dukát, paličiak, česká odroda. Poviem vám niečo o tom, ako cesnak pestujeme. Takže čo je najdôležitejšie? V prvom rade je dôležitý výber odrody. My sa zameriavame na pestovanie ozimných paličiakov pre ich lepšiu chuť a dopyt od zákazníkov po cesnaku, ktorý naozaj chutí ako cesnak. Zdravá sadba je základ úspechu. Vysádzať niečo s pochybným pôvodom, infikované hubovými patogénmi je veľké riziko pri pestovaní cesnaku, preto ešte raz upozorňujem, dôležité vybrať správnu odrodu a správny sadbový materiál, ideálne od certifikovaného množiteľa. Cesnak vysádzame na jeseň, vždy sa diskutuje ohľadne termínu výsadby. Ktorý zohľadňujeme pri voľbe termínu výsadby cesnaku je to, aby sme cesnak vysádzali do chladnej pôdy, ktorá má pod 9 stupňov Celzia. To je najmä z dôvodu, aby sme zabránili eliminácii infekcií mladých rastlín fuzariózami koreňov, ktoré už na jeseň môžu napadnúť vysádzaný cesnak. Druhým dôvodom, prečo cesnak vysádzame až v neskoršom období, je to, že v prípade, ak by sme cesnak vysadili skorej, niekedy to ľudí láka vysádzať cesnak už v priebehu októbra, keď je počasie dlhšie dni, lenže hrozí to, že po výsadbe nám ešte na jeseň môžu vzísť ozimné buriny, napríklad rumany, ktoré potom je problém na jar obzvlášť ekológii eliminovať. Čiže my chceme, aby pole vstupovalo do zimy čisté, bez burín a buriny riešime až na jar. Keď nám cesnak prezimuje, hneď na jar, po jeho vzídení, pristupujeme k odburiňovaniu porastu. My na našich plochách, kde máme hlavne jednoročné buriny, láskavce, mrlíky, durmany, využívame na odburiňovanie cesnaku len prútové brány. Dá sa povedať, že pracujeme v takom režime, že zaprší a 2 dni po daždi cesnak ošetríme prútovými bránami. Tento porast, ktorý môžete vidieť, sme ošetrovali túto sezónu 7-krát prútovými bránami. Platí tam určité pravidlo, že pokiaľ na začiatku, keď je cesnak malý a len schádza, nastavujeme prútové brány do čo najmenej agresívnej polohy, tak, aby sme mladý cesnak, ešte ktorý je slabúčký a má len prvé listy, nepoškodili alebo neprehrnuli zeminou, čo cesnak v tom počiatočnom štádiu rastu nemá rád. Jak postupuje vegetácia? Zvyšujeme agresivitu prútov a znižujeme rýchlosť prejazdu. Čiže na začiatku slabá agresivita, relatívne veľká rýchlosť a čím je cesnak väčší, tým pridávame na prútom agresivitu a znižujeme rýchlosť traktora. To je veľmi dôležité na úspešnú reguláciu burín v poraste. Samozrejme, v prípade, ak máte na roli trváce buriny, pýchliač, pír, je vhodné upraviť túto technológiu a spolu s prútovými bránami využiť aj klasickú tvrdú plečku do medziradia. Čo sa týka ochrany a výživy cesnaku, v ekológii máme obmedzené možnosti. Cesnak nemá rád hnoj v prvej trati, čiže pre cesnak sa hnoj neaplikujeme, my aj tak hnojom nedisponujeme, nemáme zdroj hnoja, takže cesnak počas celej vegetácie živíme len cez listy. Je to doplnková forma výživy, ale cesnak na ňu reaguje veľmi dobre. Čiže v prvých štádiách, hneď ak má cesnak listovú plochu, ktorá dokáže prijať aplikované hnojivo postrekom, aplikujeme huminové látky so stopovými živinami, tzv. Hnedé vodičky, je ich na trhu veľa. My využívame napríklad prípravok Tekamin a tieto postreky opakujeme každých 7 dní a neskôr, keď začína cesnak tvoriť cibulu,
aplikujeme sírand raselný, ktorý je v ekológii povolený. V 3% koncentrácii, samozrejme večer, s použitím zmáčadla. Tým zabezpečíme to, že cesnak lepšie tvorí cibulu, podporuje to jej vyzrievanie a veľkosť. Z hľadiska ochrany proti chorobám a škodcom často sa hovorí o fúzavke cesnakovej. My ju našťastie na našich poliach nemáme, nezaznamenali sme ju. Problém je to, keď sa objaví, ju zachytiť a aj v konvenčnom poľnohospodárstve trafiť insekticídmi tak, aby sme ju eliminovali, čo sa málo kedy darí, keďže táto mucha je aktívna už keď teplota stupne na 10-15 stupňov Celzia, čo môže byť kľudne niekedy v marci. A vtedy ju ešte v podstate vôbec neočakávate a postrekovače máte zazimované. Z hľadiska ochrany proti chorobám cesnak je najcitlivejší na hrdzu cesnakovú, ktorá sa vie vyskytnúť v kalamitnom množstve, vie porast veľmi rýchlo zdecimovať. Voči nej v ekológii využívame síru, elementárnu sílu, prípravok Cumulus, preventívne do každého postreku v druhej polovici vegetácie pridávame síru, tak aby sme ten list vlastne umyli, dezinfikovali. Zatiaľ to funguje, tento rok sme s hrdzou nemali žiaden problém. Ostatné choroby cesnaku sa týkajú hlavne koreňov a tam je ochrana v podstate nemožná. Je to len o správnom osevnom postupe a šťastí, že sa na koreňoch nevyskytnú fúzáriózy alebo sklerotínia, ktoré vedia cesnaku naozaj veľmi uškodiť a produkcia veľmi potom klesá. Takže beráme, dneska máme koniec júna, cesnak nám dozrel, samozrejme ešte v priebehu druhej polovici mája bol vykastrovaný od kvetov, tak aby sme energiu tej rastlinky z tvorby kvetu alebo pacibulie, ktoré cesnak tvorí hore v kvetenstve, presunuli dolu do tvorby cibule. Veľmi dôležitý úkon pri paličiakoch, je náročný na ľudskú prácu, ale stojí to určite za to. Ako môžete vidieť, cesnak sa nám tento rok veľmi podaril, my sme radi, takže ak vás hocičo zaujíma alebo máte otázky, napíšte dolu do komentára. Budeme tiež radi, keď dáte odber tomuto kanálu, aby ste sa dozvedeli niečo viac o tom, ako pestujeme plodiny v ekologickom režimu. Takže ďakujeme veľmi pekne za pozornosť a dobrú chuť.